Let's take this back to the beginning. When did it start? Kultová séria V zajatí démonov sa blíži k svojmu veľkolepému finále s podtitulom Posledné pomazanie. Už tradične sa jedná o film inšpirovaný skutočnými udalosťami. Dej filmu sa zameriava na strašidelný príbeh rodiny Smarlovcov. V čase, keď už boli Ed a Lauren na dôchodku, ich privolali do domu v Pensylvánii, kde ich čakal skutočný teror. Podľa svedectiev rodiny ich demonické sily súžovali desivými zvukmi, hroznými pachmi a dokonca aj fyzickými útokmi. Názov Posledné pomazanie nie je náhodný. Odkazuje na rituál exorcizmu a zároveň naznačuje, že toto bude Warrenovcov posledný a najnebezpečnejší prípad. Do hlavných úloh sa opäť vrátia obľúbení herci Vera Farminga a Patrick Wilson, ktorých poznáme z predošlých dielov. Ak ste si mysleli, že Annabelle alebo Mníška boli desivé, ešte ste nič nevideli. Producent série James Wan sľubuje, že to bude ten najintenzívnejší a najstrašidelnejší prípad, aký kedy spracoval. Aj keď hlavná séria končí, to neznamená koniec celého univerza. Príbeh bude pokračovať v podobe ďalších spin-offov a dokonca sa rozpráva aj o seriáli. Ktorý príbeh Warrenovcov je pre vás najdesivejší? Dajte nám vedieť v komentároch.